Odtiaľ ďalšieho videa minulý diel som ja zomrel. Teo ma nechal v nemocnici a Teo, ty kde si? Ľudia, Teo je neviem kde. GG. Teraz ideme prenasledovať Teovú frajerku. Haló? No, počuť sa. Minulý diel si ma nechal v nemocnici skápať. A teraz je tu nový diel. Ja som bol na vecku. Tak som skápal, keď si bol na vecku. Kde má tá typkyňa barák? Nepoviem ti. Povedz, ja ju idem špehovať. Musíš uhadnúť. Počkaj, ja ho mám. Je to taký čierno-biely? Čierno-biely. Taký barák zvláštny. Nie, ona nemá barák. Fakt. Počkaj, ja mám... Áno, ona je v apartmáne. Ja som jej baráku. Čo? No. Kde má barák? Ja som v jej spálni. Kde má barák? Povedz. Ja nebývam v nejakom apartmáne. V apartmáne? No. Počkaj, ukáž. Ona mi to prijala, yes. Počkaj, takú ja sa tu prechádzam v baraku, žerem jej veci z chladničky. Má Hosáková. No. Počkať. Jo. David? Kde si? Ahoj. Ideme chillovať, akože to je náš dom. Ona prichádza. Ja som videl jej auto. Ona je tam. Ona má Poršaka. Ona je tam. Beháme. Ona prichádza. Ideme sem. Tuto sa schováme. Jaj! Ja sa schovám do skrine. Ja? Ja idem na vecko. Ja budem srať. Ne tu, ne. Moc. Ona tam je? Ne doma. Je to veľmi. Kde je? Ja neviem. Tu som. No ne. Skryj sa. Ja si ty dobre. A tu není. No ja som počul od domika dvere, chápeš? Ja som sa schoval. Ja počkaj. Pozdrav, čo ja spravím. Nie, David, padaj. David, čo si urobil? Počkaj. To ty? No. Ona otvorila dvere hlavne. Ja budem baby. Počkaj. Zapnem prať. Ne, ja idem do pračky. Si má tam. Áno, daj do pračky. Počkaj. Tak ja idem do obývadla. Sme nenapadní, dobre? Sme nenapadní, nikto nás nikdy nevidel. Ty? Hej. Pozeraj. Emote. Ja tu budem zatiaľ pozerať tú aplikáciu. Ne, pozeraj, čo ja idem spraviť. Mama! Ona je tu. Čo? Není. Mama! Neboja mama! Pozeraj, som malé decko. Mňau, amikatito, mňau. Mňau, amikatito, mňau. To je môj barák! Môj barák! Ona to vlivla. Však.
len joinúť. A čo hra? Ona hrá, ukáž čo hrá, kde sa, kde. No, nič nehra. Nič nehra. Ideme späť hľadať ďalšie. Poďme na iný server. Dobre, poď. Však ja som na inom serveri, ja už. Jaj. Tak sa na mne joini. Ja mám jednu za frenda. Oh, Malunka! Malunka! Malunka je online? No už je offline, ale podľa online. Tak nič. Ale poď. No chápeš, my ju máme za frenda. My ju môžeme špehovať, je v bajca. Vajíčka, ale ktoré sú v tejto chladničke. Na YouTube kanál toto povieš super. To je ten istý server.